Jaroslav Brečka Starší, dostihový šport. V novembri 2019 sa v Edison parku v Bratislave konal už 22. galavečer slovenského turfu. Posledný slovenský výťaz Veľkej Pardubickej a Seničan Jaroslav Čiko Brečka, ktorý trénuje vo svojej centrále Kirinus Farm Biavorci, sa stal opäť šampiónom medzi prekážkovými trénermi na Slovensku. Ním trénované kone vyhrali túto sezónu 12 dostihov na Slovensku, v Česku a v Taliansku. Medzi najväčšie úspechy patria víťazstvá Many Bay v dostihu Raiffeisen Kase Tiro v talianskom Merane a vo veľkej starohajskej Steeplechase, ktorá je najväčším prekážkovým dostihom na Slovensku. Tiež víťazstvo Kaiser Walcera v hlavnom dostihu posledného pardubického mítingu alebo tri víťazstvá Medičiho na slovenských dráhach. Okrem toho si odniesol i víťazstvo v oboch prekážkových kategóriách so spomenutými zverencami. Manny Bay sa stala najlepšou stíplerkou a Medici sa stal víťazom ankety o najlepšieho prútenkára. Andrej Laho, plavecký klub Aqua Andrej Laho je zakladateľom a trénerom plaveckého klubu Aqua Senica. Jeho zverenci každoročne dosahujú vynikajúce úspechy. V uplynulom roku mal viacero úspechov v rámci západoslovenskej oblasti a najväčšie úspechy na majstrovstvách Slovenska a medzinárodných súťažiach. Na letných majstrovstvách Slovenska v plávaní starších žiakov reprezentoval klub Samuel Semanko, ktorý vybojoval striebro v disciplíne 100 metrov motýlik. Na zimných majstrovstvách Slovenska v plávaní mladších žiakov bojovala štvorica Sofia Babincová, Matias Ivánek, Michála Orgoňová a prvýkrát si vyplávala účasť na vrcholnom podujatí Natália Špániková. Najviac sa darilo Sofii Babincovej, ktorá si vylepšeným časom v disciplíne 800 metrov voľný spôsob vyplávala bronzovú medailu. Na medzinárodnej súťaži v plávaní v Diery, kde sa zúčastnilo okolo 900 plavcov v rôznych vekových kategóriách z 18 krajín sveta, si plavci plaveckého klubu Aqua pod vedením Andrea Lahu vyplávali celkovo 43 osobných rekordov. Najviac sa darilo Sofii Babincovej, Miške Orgoňovej a Natálii Špánikovej. Pavol Trajlínek, Kickbox klub Šinmu Pavol Trajlínek je členom klubu Kickbox Shinmu Senica od jeho založenia v roku 1992. Je držiteľom trénerskej licencie Kickboxu a Thajského boxu 3. triedy, držiteľom trénerskej licencie boxu 2. triedy a rozhodcovských licencií Kickboxu a Thajského boxu 3. triedy. Konzultuje tréningové plány aj s reprezentačnými trénermi iných športov. Jeho vzorom je Milan Anderle a Tibor Kovárik. Charakterizuje ho odhodlanie, zanietenosť pre tento šport a ochota odovzdávať svoje skúsenosti druhým a pomáhať im napredovať. Aj pod vedením Pavla Trajlinka Slovensko na majstrovstvách Európy juniorov a kadetov v roku 2019 získalo jedinú zlatú medailu a pre kickbox klub Shin Mu zverenci získali 4 ocenenia, 1 zlato a 3 krát bronz z celkového počtu 12 medailí pre Slovensku republiku.